Však to oni můj kupili. No. Je, ale čo spravím? Nebudem to hrať. Čo hrál zadu? Čo máš jednu? Čaj Paťo hrá. Pomaly, poď vyššie. A to je vidia, vidia. Aj chcete na Ďura. To je ono. Výborne. Poď vyššie. Poď vyššie. Dobrá. Ešte kučiari. Poď naproti k nemu mimo. Nič? Prastrela.
To se hra na noje. Tělo. Dobrá, Robo. Pošli. Ale no. Dobrá, no. Hej, pojď. Hej,
Ale do přijetí, bázo, co povedal. No tak potom. Tak a ty zajtý na ty? A ty tak ho bojí? Já nie. Počkej, ale ty tak ho bojí. Zatiaľ tak nevyzerajú. Lebo sú Počúvaj ma, on ke mne príde, ako to je predlanie, kedy to bolo, počúvaj ma, Koľko mne je zima. Ako boli pozvaní na obed, no. A on ke mne to, iba do tej tvojej pivnice, a to nesú moje pivnice. Dobro, púro, uvod, že to je môj dom. Center daj, alebo uličky. Dobre. S Marekom si môže naradiť. A to sa taký! Teraz pome! Paťko, drž si ho, Paťko! Bez Pavlu, bez Pavlu! Dobrá, Paťko! Máme! Nemá tam koho! Čo je? Na Lukášku! Výborne, výborne! Zatiaľ.
zbierky, že ako som kameroval. Ja neviem. Daj mi baldov za kameru. To oni už niekam dávajú. Tady ich založím. Spravím si vizitky. Poď, vyťahni sa do čiary mimo. Do čiary poď. Maťko, len tak jemne. Jak slovaminy. Čo pôjde? Nikolo, čo ide? Som sa vyšiel aj tým môj. Prehod, prehod! Ide, domino! Dobre, nevadí, dobre, dobre! Ako dobre, to má ten gol. Neru, to má byť, ja. Toto je môj majster. Vidím na dva roky doma.